Čítanie zo Svetého Evanielia podľa Marka. Ježiš povedal svojim učeníkom, majte sa na pozore, bdejte, lebo neviete, kedy príde ten čas. Je to tak, ako keď človek odcestuje. Opustil svoj dom, Svojim sluhom odovzdal moc, každému určil prácu a vrátníkovi prikázal bdieť. Bdejte teda, lebo neviete, kedy príde pán domu, či večer, či o polnoci, či za spevu kohúta, alebo ráno. Aby vás nenašiel spať, keď príde nečakanie. A čo hovorím vám, hovorím všetkým. Bdejte. Počuli sme slovo pánovo. Drahí bratia a sestry, myslím, že všetci dobre poznáme Božie slovo, ktoré hovorí, že Boh sa pyšným protiví, pokorným dáva milosť. Pokorný človek, ako ho predstavuje Boží Slovo, je človek, ktorý miluje pravdu. A pravda, to nie je nejaká poučka, to nie je nejaký názor, ale pravda, to je Boh sám. A preto byť pokorným znamená, ako aj pán Ježiš povedal, že kto ma miluje, tak zachováva moje slovo. A potom hovorí, že aj my ho, otec ho bude milovať, prídeme k nemu a urobíme si u neho príbytok. Čiže veľmi tu pán Ježiš a vôbec Boh zdôrazňuje tú dôležitosť, aby sme, aby sme vlastne boli v tej pravde, pretože keď sme v pravde, sme v živote. Keď sme v pravde, sme na správnej ceste. Ako náhle sa dostávame mimo pravdy, dostávame sa mimo života a dos ideme na cestie, ideme mimo. A preto vlastne celý čas je našou úlohou hľadať tú pravdu, ale nehoci kde, ale hľadať ju skrze Božie slovo, pretože keď veríme, že Boh je tou pravdou a Boh nám dal svoje slovo, tak v tom slove nám zjavuje pravdu, zjavuje nám seba samého. Preto je tak dôležité e, počúvať to, čo Pán Boh hovorí, aby sme poznali tú pravdu. A preto vlastne aj na tejto rovine, drie bratia a sestry, v tom poznávaní pravdy, plnej pravdy, sa odohráva obrovský urputný boj v tom duchovnom svete. Medzi duchom pravdy, medzi duchom Božím a medzi duchom niepravdy alebo neprávosti, diablom. To je obrovský boj, ktorý vlastne neustále sa deje a nedieje sa kdesi neúčito. Deje sa okolo nás, a deje sa v nás, v našom srdci a v našej mysli, v našej hlave. To není boj, ktorého my by sme boli desi mimo neho. Ten boj sa deje v nás a okolo nás. Proste my sme uprostred toho boja medzi duchom pravdy a duchom neprávosti. A aby sme obstali, drahí bratia a sestry, potrebujeme to pokorné srdce, srdce, ktoré si vie aj priznať, že jednoducho som sa pomýlil, že som, že som proste, hoci v dobrej vôli, hoci s dobrým úmyslom, ale som sa mýlil, keď to poznám skrze Boží slovo, keď to Boží slovo na naozaj počúvam a ono je pre mňa svetlom pre moje nohy. Začíname ja dneska, drahí bratia a sestry, nový začiatok dneska je, advent. A keď som sa vás tak aj spýtal, že čo je advent, tak možno aj mne sa to tak vynára, že taká odpoveď je to príprava na príchod Pána Ježiša. Možno aj mnohí z vás by ste povedali, no to je očakávanie alebo príprava na príchod Pána Ježiša. Ale pritom, keď si dáte, dneska sme v modernej dome, dajte si do Google slovo advent, tak Wikipedia vám vyhodí, že to slovo advent je od adventus, a to sa rovná príchod. Čiže prečo to hovorím a budeme o tom chvíľu uvažovať? Pretože, bratia a sestry, je rozdiel medzi tým, čo robí Boh, keď povieme, že advent je očakávanie alebo príprava, tak zdôrazňujeme skôr seba. Ja sa pripravujem, ja očakávam. Ale keď povieme, že je to príchod, tak to je zdôraznenie Božej činnosti. To, čo robí Boh. A to je veľký rozdiel, bratia a sestry, že si uvedomiť, že tu Boh koná, alebo tu je nejaká moja činnosť. A o tom by som chcel, chcel s vami tak zamyslieť, pretože to je veľmi dôležité. Pretože naše myslenie a ten duch nepravosti častokrát nám, nás milí v tom, že chce nám, chce vyzdvihnúť naše ja a chce vyzdvihnúť našu činnosť aby sme boli, že proste to ja robím, to ja makám, to ja sa snažím. A pritom, drahí bratia a sestry, dôležitá je, a každý z nás si to musíme uvedomiť, tá božia činnosť. Nám sa často predstavuje viera ako naša námaha. Viete, my veľakrát nechápeme, že čo to znamená žiť vieru. Skutočná viera, bratia a sestry, je uvedomenie si, že Boh je pán absolútny pán v každej chvíli života. V každej chvíli života. Nelen vtedy, keď je dobre. Aj vtedy, keď je ťažko. On je tu prítomný a on je konajúci. On je pán dejin, pán času. Je, vo všetkom je Boh pán. A veriaci človek je ten, ktorý ktorý proste si uvedomuje, že mojou úlohou je, aby som vlastne bol súčasťou Božího konania. Aby som príjmal Božie konanie, aby som sa podriadil Božiemu konaniu a dôveroval mu v tej situácii. Mojou úlohou nie je doplňať Pána Boha, opravovať Pána Boha, pomáhať Pánu Bohu. To je to veľakrát to zvedenie, ktoré robí duch neprávosti, že nás chce, bez toho, že by sme si uvedomili, v takej falošnej horlivosti nás nadradi nad Pána Boha. Vidíš, Pán Boh to nezvláda. Musíš mu pomôcť. Pozri sa, koľkým je to jedno. Ale ty si vyvolený na to, aby si pomohol Bohu v tejto ťažkej a kritickej udalosti a situácii ktorá sa deje. Vidíš, oni to nezvládajú, ty zlyhavajú. A tak ty si tu teraz bos, ty si ten vyvolený a ty to teraz dáš. Ty teraz sa zachováš tak, jak sa má. To je tak, viete, rafinované. A preto ja, sestri, čo nás môže ochrániť pred tým, aby sme neúpadli, alebo by sme dokázali poznať, že sme sa dostali do nesprávnej pozície, že sme sa nadradili nad Boha. Boží slovo. V Božom slove čítame, že človek padol kvôli neposlušnosti. Ako poslušnosťou jedného človeka všetci zhrešili, tak zase poslušnosťou, absolútnou poslušnosťou jedného človeka všetci obsiahli život. Sám Boží syn, keď sa stal človekom, len vyplňal písmo. Len robil to, čo otec od neho chcel. A keď sa pozeráme na neho, na tú jedinú cestu do života, tak, bratia a sestry, vidíme, že otec od neho chcel, aby sa aj nechal potúpiť. Aby sa nechal ponížiť. Otec to od neho chcel. Už od začiatku Boh predpovedal, jeho služobník bude trpieť, bude potupený, nebude sa podobať svojim výrazom na človeka. A každý, kto sa stavia proti Božej vôli, ako sa postavil aj Peter a povedal, nech ti je Boh milostivý, to sa ti nesmie stať. Ježiš mu povedal, Peter, choď mi z cesty, Satan. Lebo nemáš zmysel pre Božie veci, len pre ľudské. Peter to urobil v dobrej vôli. Peter to nemyslel zle, ale nemal zmysel pre Božie veci v tej chvíli. A Ježiš ho na to rázne upozornil. Druhý kad Peter chcel sa položiť, povedal Ježišu, ja za teba aj život dám. A myslel to vážne, a myslel to vážne, vieme podľa tej zmienky, že v Getsemanskej záhrade, keď na Ježiša položili ruky, Peter vytiahol meč a išiel sa byť za Ježiša. A čo mu povedal pán Ježiš? Peter, schovaj ten meč. A zda nemám piť kalich, ktorý mi dal otec? Zase sa stavieš proti Božie voli? Drahí bratia a sestry, je veľmi dôležité, aj v knihe Apokalypse je tam také slovo, kto má uši, nech počúva, čo duch hovorí církvam. Kto má uši, nech počúva, čo duch hovorí církvam. Je to milosť Božia, že proste ja... To není, to boh nám dáva ten sluch, aby, aby nás učil počúvať. Naozaj, čo Boh hovorí. Niečo hovoria ľudia. Ale čo Boh hovorí. A jedna z vecí, ktoré Boh aj hovorí, je vlastne naozaj tá, že je dôležitá poslušnosť Bohu a že Božie slovo je neodvolateľné. Nebo a zem sa pominie a moje slova sa nepominú, hovorí pán Ježiš. Boh čoraz povie, bratia a sestry, prečo je to tak? Pretože Boh je Boh a Jeho slovo není ako naše slovo. Že tu poviem tak a tu poviem hen tak a potom to už krútim a mením. Boh je svetý, je dokonalý, pretože keď aj On vypovie slovo, tak to slovo je svete a dokonalé. Není tam žiadnej chyby, nie je tam žiadného nedostatku. To znamená, že Boh, keď niečo povie, Boh nikdy nepovie inač. Boh nikdy neodvolá svoje slovo. To je veľmi dôležité si uvedomiť. Preto aj Apoštol Pavol povedal, že evanílium, ktorým sme vám hlásali, je evanílium Ježíša Krista a keby aj sám aniel z neba prišiel a vám hlásal iné evanílium, nech je prekliatý. Keby aj tu medzi nás teraz prišiel, mali sme zjavenie všetci tu v kostole, že by naraz sa zjavil muž v bielej tunike, žiariaci, s ranami na rukách a na nohách a nám povedal, drahí veriaci, pred situáciou, v ktorej sa nachádzame, a pretože dnes mnohí zlyhávajú vo svojej úlohe, ja vás oslobodzujem od poslušnosti autoritám. Aby sme si podali, konečne, Ježiš nás oslobodil. Preťa sestry, to by bolo zvedenie pretože Boh nikdy proti svojmu slovu nepojde. Boh je verný. Aj keď my sme neverní, on ostáva verný, pretože seba samého zaprieť nemôže. A to znamená, keď raz povedal apoštolom Petrovi, apoštolom, kto vás počúva, mňa počúva, a kto vami pohrdá, mnou pohrdá, kto pohrdá, mnou pohrdá tým, ktorý ma poslal. A povedal raz Petrovi, tebe dám kľúče a čo rozviažeš na zemi, bude rozviazané v nebi. A čo zviažeš na zemi, bude rozviazané v nebi. To je Božie slovo a to slovo bude stále platiť. Nech sa bude diať čokoľvek. A každý, kto sa stavia proti tomuto Božiemu slovu, kona pod duchom nepravosti. A môže mať akékoľvek sveté dôvody. Boh je verný aj od nás vyžaduje tú vernosť. Chcem vám prečítať, čo povedal Pán Boh. Toto, čo vám hovorím, bratia a sestry, to na každom kroku v Božom slove môžeme nachádzať. Ja taký jeden exemplárny príklad zo starého zákona. Prvý kráľ Šaul, ktorý dostal úlohu viesť Izrael a plniť Božiu vôľu, pretože to bolo úlohou kráľa. Tak tento, tento kráľ dostal za úlohu ísť Pán Boh mu povedal, pôjdeš a post, po, pomstíš sa na Amalekitoch, všetkých do jedného vyvraždiš, od starca po dieťa. Nič nenecháš na živé, ani ovce, ani dobytok, nič. Pretože a pán Boh mal na to dôvod, to nám povedal. A Saul neposluchol, nechal kráľa na žive, aby ho pohanil verejne, a takisto nechal aj také najlepšie kusy oviec a chcel priniesť obetu pánu Bohu. A počúvajte, pán Boh poslal za ním proroka Samuela, čo mu povedal pán Boh cez proroka. A zdá sa pánovi páčia celopaly a obety tak ako poslušnosť pánovmu hlasu. Veď poslušnosť je lepšia než obeta a poddanosť lepšia ako tuk baranov. Lebo odbojnosť je ako hriech čarodejníctva, svoj voľnosť je ako hriech modlárstva pretože si pohrdol pánom, pánovým slovom, zavrhnem ťa, nebudeš kráľom. Vidíte silné slova? Lebo odbojnosť je ako hriech čarodejníctva, svojvoľnosť je ako hriech modlárstva. Pre tie sestry, ono to tak sveto môže vyzerať, že my sa postavíme na obranu Boha, Aj keď Boh vyzerá slabý, bratia a sestry, to sú tie paradoxy, ktoré nám Božie slovo zjavuje. On je kráľom na kríži. Nenechajme sa pomýliť tým, čo vidíme fyzickými očami. On je kráľom v každej situácii. Našou úlohou, viete, preto nás zachraňuje viera. Viera nás vedie až na kríž. Vernosť Božiemu slovu priviedla Syna Božieho na kríž a k smrti. Aj nás viera Božiemu slovu privádza na kríž a k smrti. Ale to je smrť s Bohom. Ja umieram kvôli vernosti Bohu. A to nemusí byť rovná smrť, že ma niekto zastrelí. Ale to je aj smrť v srdci kvôli tomu, že mám s niečím problém Proste, lebo, ale raz, keď tak autorita povie, a Boh si stojí za svojim, keď delegoval tú autoritu, Boh sa vydal, bratia a sestry. Boh sa vydal, to je to tajemstvo, že Boh sa vydal ľuďom. Boh sa vydal aj proste církvi. To je, tá, proste to je to dielo Božie. A Boh sa vydal aj napriek tomu, že vedel, že ho budú potupovať. Ale Boh je verný svojmu slovu. Tak to povedal svätý sv. Maximilian Kolbe, že ak sa aj autorita mýli, ale keď ja počúvam, ja sa nemýlim. Pretože Boh je verný svojmu slovu. A Boh bude každého súdiť. Boh bude súdiť toho, kto vydal usmernenie a Boh bude aj mňa súdiť, ako som sa k tomu postavil. Každý budeme osobitne súdení. Preto, drahí bratia a sestry, tieto veci mi Pán Boh tak počas toho týždňa od poslednej nedele, keď som mal tú kázni, ktorú som mal, ukazoval. A ukázal mi to, že vlastne ja som sa postavil do tej pozície toho spasiteľa. Dnes Ježiš je prenasledovaný, ja ho budem hájiť. A Pán Boh mi povedal, Matúš, postav sa za mňa. Buď pokorný, nehraj sa na spasiteľa. Bol som na spovedi, som sa z toho vyspovedal, pretože toto bolo, to bolo v dobrej vôli, viete, v takej horlivosti, ale nebolo to v pravde, ktorú nám pán Boh ukazuje. Postavil som sa proti biskupom a chcem sa takto aj verejne im ospravedlniť, keď proste som vyjadril to, že nechcem rešpektovať to, čo oni hovoria, ako autority, ktorým Boh dal svoju moc a prikázal im spravovať. Ja nie som od toho, aby som ich súdil. Ani nikto z vás. Naše úlohovia, aby sme boli poslušní. Vo viere, že poslucháme samotného Boha. Pretože Boh to tak chce. To, že pre mnohých z nás možno to je ťažké, že je to bolestivé, to je v poriadku. príjmať Božiu voľu, bratia a sestry, byť veľmi Bohu, naozaj nás pribíja na kríž. svätý Apoštol Pávo povedal, ja už nežijem ja, žije vo mne Kristus, s Kristom som pribitý na kríž. Už nežijem ja. Rozumiete, to ja naše, ja to dám, ja to urobím, ja zachránim, ja Bohu pomôžem, ja, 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 jenom ja. Rozumiete, toto diabol zneužíva. A preto vlastne, čo nám viac, bratia a sestry, pomôže zomrieť ako práve tá činnosť poslušnosti. Kde ide ja na bok a ide viera, že Boh ma vedie cez to. A preto, tak ako minule som vás vyzval k zbúre v podstate, dnes vás chcem vyzvať po uvedomení v takom duchu púkania. chcem vás vyzvať k tomu, aby sme aby sme rešpektovali Bož, to, to, Božie usmernenie, ktoré k nám prichádza cez, cez našich otcov biskupov. Našou úlohou nie je súdiť, našou úlohou je vlastne, naozaj máme je rozlišovať. Keby nám otcovia biskupy povedali, že máme niekoho zabiť alebo máme začať kradnúť, tak vieme veľmi jasne, viete, že, že v tom poslúchať nie, lebo Božie slovo hovorí, nezabiješ že nepokradneš. Ale pokiaľ Boh sa vydal do ruk tým, ktorým dal moc, Všetko, čo sa týka Boha a napríklad aj taká vec, nikde v Božom slove nie je napísané, ako máme príjmať pána Ježiša. Iba to, že ho máme príjmať. A to, ako má sa príjmať, to je v ich rukách. Oni majú za to zodpovednosť. Znova hovorím, že... A to je dobré, keď človek si uvedomuje lásku k Eucharistii, k Ježišovi. Ale rozumiete, keď odbojnosť je ako hriech čarodenníctva a modlárstva... Tak ja sa pýtam, vieš, či sa pánu Ježišovi páči, keď sa buríme, keď v takej vzbúre, v tom, že dávame prednosť tomu, ako ja vidím veci, ho ideme prijímať. Pánu Bohu sa to nepáči, pánu Bohu sa páči poslušnosť. Pretože Boh, viete, keď Boh sa vydal na potupenie, kto som ja, aby som Pánu Bohu do toho kecal? Rozumiete, keď Boh tu si tú cestu zvolil, On, ktorý je Pán, rozumiete, kto je to, aby sme my do toho hovorili Pánu Bohu? My máme každý naozaj zaujať ten postoj, že proste, Pane Bože, ja chcem plniť Tvoju svetú vôľu. Nie svoju. Po poludní chcem s vami ešte viac prehlbiť e, túto pravdu skrze to, aby sme sa pozreli spoločne na Pánu Máriu ktorá je tým najkrajším príkladom viery a zaujate postoja k Bohu. Ale teraz aj v tom závere chcem naozaj tak vás vyzvať a poprosiť, aby sme, ja sa určite budem o to snažiť, aby sme naozaj rešpektovali vždycky to, čo prichádza ako hlas Boží cez konferenciu biskupov Slovenska, cez nášho oca arcibiskupa, ktorý je zodpovedný za život viery a mrávo v našej dieceze, aby sme to robili naozaj vo viere, že keď to tak Pán Boh ukazuje. Ešte vlastne v tej súvislosti k, e, mi Pán Boh také Boží slovo ukázal z knihy Kazateľa, na záver by som vám prečítal trošku z toho, e, aby sme pochopili možno ešte aj z tej strany, že ako to vlastne je, že ako to treba Pánu Bohu dôverovať. A to je vlastne kniha Kazateľ 3. kapitola, ktorá všetko má svoj čas a svoju chvíľu každé úsilie pod nebom. Je to poznáme to Boží slovo. Napríklad tu je, svoj čas má objímať sa, svoj čas má aj zdržovať sa objatia. Svoj čas má hľadať niečo, svoj čas má aj niečo strátiť. Svoj čas má niečo si uchovať a svoj čas má niečo odhodiť. Bratia a sestry, Boh je pánom času. To On spôsobuje čas každý, aký je. On je pán. Poznal som, že všetko, čo robí Boh, má väčšinu platnosť. K tomu nemôžno nič pridať, ako ani nie je možné nič odobrať. Boh to tak urobil, aby ľudia mali bázeň pred jeho zjavom. Bratia a sestry, pamätajme, že práva zbožnosť nespočíva v našej činnosti. Ale Boh koná, Boh koná dokonalým spôsobom a, viera je odpoveď na to Božie konanie. Viera je prijatie tohto Božieho konania. Aj keď je to vlastne, aj keď nás Pán Boh vedie na kríž a k smrti. Ale my vieme, že utrpenie a smrť s Kristom to je jediná cesta, ktorá vedie do života.